Dobrý deň. Volám sa Sokolíková a dovolte, aby som pozdravila pána primátora, vážené poslankyne a poslancov. Dozvedela som sa z novín, že sa ruší 400-metrová dráha vo Zvolene. Som atletka, vyrástla som vo Zvolene na 400-metrovej dráhe. Pred 54 rokmi som tu začínala s atletikou a robím ho doteraz ako veteránka. Posledne som bola tretia na majstrovstvách sveta veteránov v hode kladivom. Opíšla som už predstavenstvo mesta, že potrebujeme miesto 400-metrovej dráhy, ktorá sa ruší Škvárová a ktorá je už v podstate zastarala, novú 400-metrovú dráhu Tartanovú. Dozvedela som sa z rôznych kuloárov, že sa uvažuje nie postaviť 400-metrovú dráhu, ale radšej dve 300-metrové alebo 200-metrové. Pretože na našich základných školách nikde nie je taký pozemok, kde by mohol byť 400-metrová dráha so 6 dráhami na ovále, plus aby sa mohli tam hádzať diskom, oštepom, kladivom. Nechcela som spraviť tu dneska, keď už tu boli plavci, aby prišli sem aj atleti, ale je nás tu 100 registrovaných atletov vo Zvolene. A keď nie je 400-metrová dráha, už sa ani na Slovensku nerobia preteky na dráhe, ktorá nemá 400 metrov. Pretože žiaden rekord neplatí na dráhe menšej, ako je 400-metrový ovál. Preto som vlastne dnes aj vystúpila, že by som prosila od vás, páni poslanci, aby ste rozmýšľali nad tým, kde tú 400-metrovú dráhu umiestniť vo Zvolene. Je treba na to pozemok aspoň 1,5 hektár. A tendencia mesta, ako som sa dozvedela, je taká, že predávať mestské pozemky. Čiže v podstate v meste potom pomaly už nebude mať kde postaviť to ihrisko. Skutočnosť je taká, že atletika vo Zvolene sa robí už viac ako 100 rokov. Máme tu známych olympionikov ako Eva Glesková, Kucej, ktorý bol na troch olympiádach. A my vlastne tým, že nemôžeme robiť preteky vo Zvolene, tak trošku sa uskutupňujeme aj finančne, pretože atletické preteky sú aspoň zo 100 pretekármi, plus ešte k tomu sprievod. A keď sa robí majstrovstvo Slovenska napríklad, čo sa vo Zvolene bežne robievalo, tak to je na 2 dní, čiže je tam aj ubytovanie, aj strava a tak ďalej. My toto už vo Zvolene nemôžeme robiť, lebo nemáme 400-metrovú Tarnatovú dráhu. Majú to menšie mesta, Trnava, Nové Zámky, nenapadá ma teraz ďalšie mesta, ktoré majú. Nie som proti tomu, aby na základných školách nemali tie 300-metrové a 200-metrové tartanové dráhy, ale tá 400-metrová dráha by mala byť priorita. A dozvedela som sa, ešte som tak diskutovala s pánom architektom, že v podstate sú len 3 lokality, alebo 2 lokality, kde by mohol byť takýto veľký pozemok, kde by to mohlo byť. Na Zlatom potoku oproti Lidlu, kde ste chceli stavať plaváreň, alebo oproti, teda tam, kde sa plaváreň by sa mala stavať, tam pri gymnáziu. Ideálne by to bolo, keby to s tou plavárňou bol spojené aj toto tartanové ihrisko a spravili takzvaný všešportový komplex. Ale či sa to podarí, to závisí hlavne od toho, ako vy budete uvažovať, či radšej rýchlo všetky pozemky predať, alebo niečo nechať aj na tento rozvoj športový pre mládež a pre nás všetkých. Ďakujem za všetko. Ďakujem pekne, pani Sokolíková. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, pani Sokolíková navštívila aj mňa osobne. Ja som jej prislúbil a už som aj zadal úlohu, že výstavbu štadióna nechceme obmedziť našich atlétov, ale keďže sú také požiadavky klubové a vyšších súťaží, jednoducho ten divák má byť bližšie k hráčom, takže budeme hľadať aj lokalitu na to, aby sme takúto dráhu tartanovú vybudovali. Zadal som úlohu mojim kolegom, aby hľadali zdroje mimo rozpočtové, to znamená hlavne zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Mám informáciu, že niektoré projekty boli takto podporené, verím, že budeme úspešní aj my, ale
chvíľku to potrvá, nebude to tento rok, pravdepodobne, ak do toho pôjdeme, bude to budúci rok. Takže poprosíme atletu o trpezlivosť, nedá sa to všetko hneď, je tam fúra zákonov, ktoré sú pre a proti, musíme ich prelúskať, nájsť cestu a nájsť finančné zdroje. Ale nechceme nechať atletov tak. Ďakujem. Nech sa páči.